Toto je Marek. Marek má 6 spolubývajúcich. Lejla Mareka miluje. Marek predtým chodil s Míšou. Míša prichádza do Prahy. Tak ja to asi bude zase vidieť Marka. Lejla ju však vidí nerada. Byla jeho bejvalka, což... Míša chce s ostatnými bývať. Určite tady bude, čo ti slibuju. A situácia je ostrá. Myslí si, že sa tady sní všichni p***erou. Ako to dopadne? Chváš ako totální hysterka! Sledujte novú hranú reality show Praha den a noc. Už teraz na Vojo.